Zásah v dome Brhelovcov. Zranení. Netier podnikateľa Jozefa Brhela staršieho, Barbora Brhelová podala v súvislosti s okázalým zásahom kukláčov v dome jej otca Petra Brhela, tiež bol vyšetrovaný pre korupciu. Ide o brata Jozefa Brhela staršieho. Poznámka B. Brhelová tvrdí, že zásah proti nej bol neprimerane silný a bola pri ňom zranená, čo si vyžiadalo jej hospitalizáciu. Dožadovala sa riadneho vyšetrenia okolností zásahu, ale podľa vlastných tvrdení bezúspešne. ESLP. Jej sťažnosť na ďalšie konanie prijal ESLP. Vlády sa pýta, či takáto silná razia v dome P. Bela bola nevyhnutná, ale aj na jej súlad so zákonom o policajnom zbore, podľa ktorého sa Lynx komando nasadzuje proti teroristom, únoskom a nebezpečným páchateľom. Lovenie dôkazov u Branislava Curiana. Domovú prehliadku u niekdajšieho riaditeľa Národnej kriminálnej agentúry Branislava Curiana inicioval Úrad inšpekčnej služby a Krajská prokuratúra Bratislava v roku 2021 b. Curian je teraz riaditeľom inšpekcie POZN. V tomto prípade ústavný súd tiež intizoval, že príkaz na domovú prehliadku je nedostatočne odôvodnený a že išlo o lovenie dôkazov. Lovecká prehliadka v právnickom jazyku označuje raziu, pri ktorej orgány presadzovania práva vopred poriadne nevedia, čo hľadajú, no berú takmer všetko. Vďaka tomu sa zvyčajne stáva, že nájdu niečo zaujímavé pre ďalšie vyšetrovanie a potom sa práve tým snažia prehliadku spätne ospravedlniť. Ide o nezákonný postup. Polícia nemôže vykonať domovú prehliadku bez toho, aby mala reálne podozrenie, že v dome sa nachádza vec, ktorú hľadá. V opačnom prípade, rovnako ako v prípade Curian, ide o zneužitie moci.